Zdravím vás, gamery, vážení diváci, vítajte v 21. epizóde Eskapad Trestanickej kolónii. Sme v Páčovom chráme a prešli sme asi celkom hlboko, lebo tam tým smerom je asi hlavná úloha, lebo je tam nejaký šaman, ktorého nemôžeme poraziť, takže predpokladám, že to je finále. Musíme teda nájsť spôsob, ako ho poraziť, takže ideme... Ideme skúmať... Ideme skúmať zvyšok chrámu. A ostne ste si mohli odpustiť. Vysoce postavená chrámová stráž. Paráda. To niečo mi hovorí, že je tu niečo dôležité. Ale no tak. Okej. Okej, takže niečo tu bude, ale čo? Potom je teda zbraň. To napísal nám do denníku. Alebo minimálne nejaký spôsob, ako im robiť zranenia, že? Aha. No, paráda. Tým smerom niečo je, keď je tu ten mostík. No nejaká dzúra tam je, ale najprv... Okej, prečo tu sú iba títo nor... Á, je tu teda, okej. Ale no tak. Á, nevyšiluj, ďakujem. Hehe, maj sa! Okej, tam to vyzerá dôležito, nejaká truhla. Aj, teba zabiť. No jasné, je to vaše pokročilé odkolečné taktiky. Robeň vyššie. Výborne, ak sa dostaneme na povrch ešte, tak by som si rád zvyšil streľbu z kuše. A hlavne kebyže tá streľba z kuše je rýchlejšia. Okej. Dobre, tam ten ozaj zomrel. Okej. To vyzerá ako veľká miestnosť. No je tu démon. No tak. Okej. Tam som to vliezol. Ale asi reálne sme v jadre toho chrámu, že? No dobre, spínač, čo spravíš? Okej, spínač nič nespravil. Respektíve nevidím, čo spravil, že? Tak sa poobzeráme po okolí. Dobre, ochranka. Dúfam, že nie je vpravo ďalší. Okej. Nazdar, démoni. No, ja nepôjdem k tebe, čo si myslíš? Okej, začína toto byť seriózne opevnené. A hlavne, ešte žiadny korkalom. Aj keď neviem, kde by som korkaloma mal čakať. Koho úplne čakám až v jadre toho chrámu, lebo tam boli... ...templári a všetko. Dobre, má zmysel ísť po okolo? No je tam ešte jedna miestnosť, takže asi má. My si asi aktivujeme ten most, že? Doprostred miestnosti.
Tam vyzerá, že by mohlo být něco vzácné. Snad něco, co nám pomůže vyřadit toho šamana. A i když ještě musíme najít dalších troch šamanů, že? Myslím si, že na jeho duše je to vázané. Aha. Chyba jeden. To je trošku divné. Alebo som mal týmto smerom začať. Aj to je možné. OK, čo sme spravili? Milujem tieto dramatické kamery. Oh! OK. Dobre, takže... Niečo sme zvládli, no, cítim sa úžasne. Môžem ísť aj tady auto? Ale no tak. Normálne by som nebol prekvapený, ak by sa tu dalo preskočiť, ale nebudem to riskovať, ľudia. OK, to je celkom štreka okolo, ale čo si mám sťažovať, že? Tak. OK, ostne. Au! No dobre, tak teraz otázka. Dá sa tam dostať alebo nedá dostať teda? To je zákerné. Oho. Takže aký je fígel na toto? Ehaj, taký to bude fígel. Ou. OK. Bojuj! Výborne. To je druhý orkský šaman, že? A čo je toto? Podivný meč? Aha. Takže je to podivný meč. Ktorý nie je medzi zbraňami. Čo znamená, že to je niečo ako relikvia, čo? Momentálne. Podivný meč. Sú do nej vyrytí starodávny runy. Možná by to dokázal rozluštiť Zardas. Aha! To vlastne dáva zmysel, lebo... Dáva mi zmysel, že... Lebo je to starodávny meč, ktorý nájdete v orkskom chráme, zasvetený zlému démonovi, že? Tak logicky... Aj prekvapivo, naša postava sa bojí ho používať. Dobre, ale počkať. Jedna vec. To sú dvaja z piatich mŕtvi, že? Tí šamani. Dobre, poďme sa pozrieť ešte týmto smerom. A potom asi za Zardasom, lebo... To nemá potom zmysel pokr... Oh. Žiadne grafické glitche táto hra nemá, aj keď je staršia. Aha. Dobre, kam sme to teraz prišli? Toto vyzerá ako keby, keď žijeme tými tunelmi. OK. Počka, toto príde tam, kde sme boli. Akože hen tam. Aha. Okej. Jaj, to je druhá strana. Tam toho výťahu. Dobre. No dobre, počkať. To znamená, že s tým... Ten meč bude asi to riešenie ozaj, že? Toho... No, toho finálového šamana. Otázka je, kde sú ešte dvaja šamani? Lebo dvaja porazení. Zostáva teda jeden neporazený. Jeden, ktorý vieme, kde je.
asi hlavná úloha. Ja predpokladám, že to je náskôr taká tá prekážka, aby ste to neporazili, že? A dostávajú teda... Oh. No, dobre. Dobre. Dostávajú dvaja, ktorí neviem, kde sú. A to je tá moja najväčšia otázka, strach. Každopádne, hen ten meč sa mi páči. A dúfam, že ho budeme môcť používať. Denníček. Ajajaj. Ukážte denníček. Denníček môže byť veľmi, veľmi dôležitá vec. Stará po... Tratil som pojem o čase. Myslím, že to je, čo nás chytili. Práca je ťažká. Aha. Nemajú srdce, ako tam žijú. Dnes som zahliadol meč, získať jej... OK, takže to je len také potvrdenie, že ako zabiť tých orkských šamanov, paráda. Dobre, je dobre to mať potvrdené. Takže ešte to preveríme touto cestou. A mám pocit, že najlepšie bude vydať sa za Xardasom. Aby sme to mali. Piesť Barbara. To je prosím ťa Piesť Barbara. Oh, trošku lepšia sekera, prečo nie? OK, takže tým máme tento tunel vyriešený. Dobre, ako ľudia. Ja by som to vlastne mohol využiť a chcel by som aj to lepšie vstrelanie skúše. Akože už je to iba taký gimmick na záver, máme 20 bodov a dokonca... No možno ešte získame nejakú úroveň, ale to je jedno. To by sa dalo robiť pri tom Skorpiovi, ak je stále pri starom tábore. Pri Kavalornovi. A potom za Xardasom. Dôležitá otázka. No jo. OK. Hej, a počkaj, toto sme ešte dokonca... Ak nie som blbý, tak toto je dokonca tam, kde som si myslel. Hej, sme bojovali. OK, ľudia, takže nemôžeme sa ťa to teleportovať. To sme tu v tejto hlavnej miestnosti, tadiaľ to sme ešte teda sem. Toto je hlavná chodba. Hej. Dobre, ja pôjdem teda za Xardasom, lebo myslím, že to je najlepšie. Zastavím sa po ceste u Skorpia. Tam je nejaký nepriateľ, alebo to sa mi zdalo teraz, že vidím nejaký pohyb. OK, previti. Dobre. Takže, ak správne predpokladám ozaj... Dobre, ľudia. Ja teda... Počka, tu sa to otvorilo. Tu takto prezrieme? OK, tak toto ešte prezrieme? Prečo nie? Ohoj! OK, tak čo je na tejto ceste hore, že? Ale dobre. Počka, ďalšia úroveň? Tyjo, my sme dobrí. Ohoho. Tak to je paráda. Že? Uvidíme. Nejaká jaskynka. Je možné, že to je ozaj skratka k východu. Ale som si to neuvedomil, že? Alebo aj cesta k jednému šamanovi.
ale no. Prečo? OK, je to tu čisté. A hej. Pozrite na to. Ono to tu smeruje do tej komnaty predtým. To je to, čo sa tu otváralo. Čo je teda toto? To je len symbol spáča, že? No, nejaké otravné symboly. Kraškarok, iste. Jasné, tu sa dá vyliesť. To sme tedy videli. Aha. Ale no. Výborne. To znamená, že kadiaľ teraz, ja som aj zabudol. Tadiaľto, dvojitá brána. Dobre, tak sme toto preskúmali, ľudia. Ja sa teda vrátim na povrch, skočím za tým skorpiónom, aby sme získali to zlepšenie. Oh. No a toto môžem prebiť ja sám. Snad tu nepôjde zrazu nejaký orkský šaman. A dobre ľudia, sme pri Škorpiovi, bola to chvíľku štreka, ale... Naučíš ma to teda? Show me more about how to handle a crossbow. That'll cost you 300 ore. Ale iste. Let's start now. Right. Your shots will be more accurate and straight if you bend your knees when firing. You'll have to learn to judge what speed your target's moving at. Fire your ball into the moving target's path to hit it and slow it down. If there's more than one target, don't waste any time. Nail them all down one after the other with calculated shots. That's it. I've taught you all I know. Tak ďakujem. Okej. To znamená, že môžeme ísť za Xardasom priamo. Zmenilo sa tu vôbec nejako tá poloha? Tyko. Normálne, že takto. Dobre. Xardas môj. Chlapáku. Depak si chlapáku. Ot mám taký maličký problémik s páčovom chráme, lebo bol som v jeho hlbinách už, že? Tak, nazdar. I have found a way into the underground temple. You have? That's remarkable. You have become very powerful. Stronger than anybody else inside the barrier. Maybe you really are the man the orcish prophecies told of. Čože? Prophecies? What prophecies? Ancient orcish documents written shortly after the sealing of the underground temple mention a holy foe. A holy foe? Someone who shall come to drive the sleeper from our world forever. I am supposed to be the one mentioned in the ancient prophecies? You must be wrong, surely. Maybe, maybe not. I found this strange sword. Show it to me. Whoa. Oh. That's interesting. It has Eurytzeo written on it. I've heard of this sword. It's a weapon from the olden days, when the human race was still young. The weapon was forged from an unknown material, and there's nothing written about who created it. This blade was said to possess unbelievable powers, but I don't notice any magical aura. Eurytzeo possessed unbelievable powers? It was written that the owner of the weapon was able to pierce the strongest armor and to overcome even the most powerful protection spells. How could the orcs get this powerful weapon into their hands? It's claimed that the orcs took it from a powerful warlord. They didn't know how to use it, but they did hide it. But they didn't hide it well enough. Is it possible to restore the former powers of the weapon? You need a very strong magical source of power for that purpose. You mean strong enough to detonate the magic barrier with? Oh! About that strong. Besides, you'll need a very special magic formula in order to transfer the power. Give me some time, and I'll create the magic formula.
Meanwhile, I'll be hunting around for better armor. These patchwork minecrawler plates have been pierced too often in the underground temple. You should go to my old tower. Your old tower? It sank below one of the eastern lakes during one of the earthquakes. The spires are still visible above the surface. There are still some artifacts inside it. I never made any effort to salvage them. How do I get there? I haven't been there since the earthquake, which means you'll have to find a way to enter it yourself. But take this key. It opens a chest in which I used to store some particularly rare artifacts. Okay. Takže táto zbroj, ktorá je vraj podľa teba zlá, môj milý hrdina, tak zrazu hovorí, že... No a to je asi dané príbehovo, že? Aby sme boli čo najlepšie pripravení. Okej. Okay. Ne! Zase som to spravil! Ja som kus vo... Okej, okay, dobre. Takže nechcem používať elektvary. Takže predpokladám, že ten meč je naozaj ďalšie riešenie. Čo bude vlastne ešte lepšia zbroj ako to, čo sme mali teraz? Veď to bolo 80. Čo sa vlastne pýtam? Asi to, čo skoro uvidíme, že? No, a hlavne, že skončíme s mečom. Ihuj. A pochopil som správne, že hovorili o tej veľkej halde magickej rudy, ktorá je v novom tábore? Lebo logicky asi tu potrebujeme, že? Pozrite na to. Sa dá vyliesť. To som si pre tým ani neuvedomil. Že by to bola skratka k tej veži? Ono je to skratka k tej veži. Akože je diskutabilné, či to je skratka. Je to len otázka pár sekúnd, ale... Xardasová väža logicky musí byť to, čo je tu vpravo, že? To, čo som sa pýtal, či tam bol nejaký jeho sused, on sa ho... No, to som už nepovedal, či sa ho zbavil, ale logicky... Logicky do toho musí byť ono. Hej, hej. Kde bude logický vchod? Predpokladám, že na tom ostročeku uprostred, že? Môžeš vlastne tieto... On vlastne v tejto zbroji môže aj plávať, to je. Ale pláva pomalšie, myslím, ako predtým. To dáva len zmysel. Okej. Okay. Počkaj, nehovorte mi, že ja musím ísť... Ja musím ísť pod vodu? Až Mária, dobre, to si... Hordské mesto... No vlastne už to nepotrebujeme. Dobre. Tak stará väža. Tak, dúfam, že sa ozaj nemýlim, že musím ísť stáť o to. Lebo nikdy som tu... Do čerta. Ne, ja neznášam plávanie v starých hrách. No, za chvíľu. Čo je teraz? Prečo nejdeš dole? No. No tak. Okej. No, kde sme sa dostali, ale nejako sa mi to nepáči. To si robíte srandu. No vlastne je logické, že tu Xardas má nejakú ochranku, že? Okej. Okay. Jo, ty si mal... S tým Xardasom sa treba normálne porozprávať o týchto jeho vežiach. Aj. Dúfam, že tá zbroj bude aspoň pekná. Naznač... O nie. Dobre, najprv mák. Najprv mák. Zombici? Okej. Ale no tak, toto mi... No, ale...
Dobré. Ale... Aha. Poďte do čerta, zombíci. Ten stihne prísť, kým sa ja vyliečím. Nechápem niekedy tieto veci. Prečo mu neoberám? Je to zombík. Je to kus mesa. No, dobre. Teraz sa lieč. Zardas jeden. A jeho... Ja nejdem k ním. Prečo zase im neuberám? Ja sa tak teším, keď táto hra bude prejdená. Najhoršie je, že ak ich nevyčistím, tak ma budú otravovať. No, to je ono. Tak. Tak. No, nekričte. No. Aspoň keby, že mi Xardas povie. Poď do tejto miestnosti, tam je tá truhla. Prečo? Ale veď... Ale no. Dobre, dole. Výborne. No tak. Aj človek si myslel, že najväčšie problémy sú v spáčovom chráme, ľudia, nie. Problémy sú najhoršie tu. Ja neviem, čo s tým spraviť. Aj, zabijem Xardasa. Myslím, že to vlastne nejde ho zabiť, ale... Čo si sťažujem, dobre, kadeľ? To je nejaké vyvolávacie pole, alebo čo? Starobilá rudná zbroj. To predpokladám, že je ono, či teleport... Teleport k mágom ohňa? Akože do hradu? No, to tam nemusíme ísť, či? No dobre, ukáž toto. 95 voči zbraniam, šípy štvrtina teda. Oheň 40 a mágia 10. Oh yeah! Oh yeah! OK, a logicky by teraz malo stačiť ísť k Xardasovi. Oh yeah! Pozrite na tú zbroj. To je vončo. To je ne... To tak o tomto sa hovorí už. No, to je tá vec tých legend a všetkom. Hahaha. No, dobre, len čo nám ešte povie Xardas? Okej. I see. You're wearing the ore armor. I found it in one of those old chests in the sunken tower. It belonged to the general who wielded Uritzeal in the battle against the orcs. Aká náhoda. I hope it'll bring me more luck than it did him. Have you completed the magic formula to reactivate Uritzeal? It's done, but you won't be able to use it by yourself. Why not? It has to be spoken by a magician. While you touch the power source with the sword. Then I'll have to look around for some support. Take the formula and restore the sword's former power. You'll need it. No, super.
Takže máme meč, máme formulu. A ne. A musíme, OK. No, tak ideme k mágom vody, ľudia. No, ideme na to. Oh! Nazdar. Greetings, my friend. I haven't seen you for ages. Hello, Milton. A lot has happened since we met the last time. I would like to tell you everything, but I don't have the time right now. I'm in a hurry. Oh. Milton, I need your help. What's up? How can I help you? Let's go somewhere where we can talk. Fine. Follow me. Je asi pravda, že nepresvedčíme mága vody na túto, na tento biznis, že? Do knižnice. Now tell me, what is it? I need the magic powers of the ore mound, and I don't think it would be a good move to ask the other magicians of water. You're joking. This is no time for jokes. I'm deadly serious. I've seen Zardas, the necromancer. I'm working under his orders. Zardas? You're beginning to scare me. Nobody has spoken to him since he left the old camp. I have. What do you need the powers of the ore mound for? I want to transfer them to this sword here. Wow, what a weapon! Its name is Eurytzeal. Zardas gave me this magic spell to carry out the transfer. You will have to recite it while I bring the sword and the ore together. It looks as if I only have to read out this spell. But we'll get into trouble with Saturis and the other magicians. We'll have to take that risk. It really is very, very important. Important for all inhabitants of the colony. I don't understand. It will get us out of here. You have to trust me. All right. After all you have done for us, I trust you completely. Besides, it seems Zardas trusts you as well. Meet me down at the ore mound and don't tell anybody. Good. Let's meet at the ore mound. See you there. No, akože trošku niekoho tým naštveme. Počkaj, keď sa ide k tej rudnej... Počkaj. To nie je tam pri kro... To nemôže byť... Na toto je teda zvyšok tej jaskyne. Rozumiem. Aha. No, naštveme tých vodných mágov, ale Zardas nám predsa povedal, že... To neodpália tú bariéru. Takže naše riešenie je jediné, takže čo mám z toho také výčitky, že? Je to tu? Asi to tu je naozaj, že? Aha. Magický nugget. Okej. Wow, to je krása, to kebyže môžem všetko pozbierať, tak máme milión, aj viac, to musí byť miliarda, koľko mám teraz, koľko máme teraz, 5000, no, len teraz počkaj, kým sem príde Milton, to chvíľku potrvá, že, no dobre, Milton už tu pomaly je, neviem pokiaľ pôjde tá žilchvôdza a... Musíme sa radšej pripraviť na hnev mágov vody, že? Lebo... Predsa len... Im zničíme plán bez toho, aby o tom vedeli. Nemôžeme im to aspoň povedať? Možno by sme ho presvedčili. Nie. Here, take the spell. Are you ready? As ready as one can be for this crazy plan. Then let's do it. OK. Oh, doslova animačka. Uhuuu.
Kapitola 6. Spáčovo doupě. Oh. It's done. Unbelievable. The plain gray gem is shimmering bluish now. Same old story. No, je to velmi pěkné. Nemali bychom zmiznout, chlape. That's a good sign. The magic powers of the ore mound really seem to be in the old sword now. But our little operation here seems to have attracted some attention. You should teleport yourself directly out of here. What about you? Don't worry about me. I'll think of something. Go now. Oho. No tak jedině k Zardasovi. Radšej zdrhám, ľudia. Dobre, ľudia. Takže máme krásný to meč a... Oj. Krásna to animačka ozaj. Čo znamená teraz, že... Počkať, skúsime skočiť za Zardasom. Že to máme. Či niečo povie. Lebo logicky sa musíme vrátiť do Spáčovo chrámu. Že tam, kde bol ten jeden šaman. A to bude finále hry. Teda za ním to bude finále. Pardon. Omylom som padol. Tyjo, ten meč je obrovský, to je krása. On je vlastne obojručák, že? Takže je dobré, že sme to aj trénovali. Bo táto zbraň je potrebná na toho šamana minimálne. OK, Zardas. Zardasy! I've reactivated Eurytziel. It's incredible. The sword has regained its former powers. Now you have a really powerful weapon. OK, nič nám teda nehovorí, znamená to, že sa musíme vrátiť, že? Počkať, akú má silu? Počkať, toto je 98, toto je 120 a poškodzuje aj ohňom a požadovaná sila 30. Aha, aby to mohla asi väčšina hráčov dokončiť, že ak náhodou hráte za mága. Lebo hej, potom tu iná cesta nie je, že? Dobre tomu rozumiem, že inak ako s týmto mečom nedokončíte hru. Dobre, ľudia, ja nás teda dostanem do Spáčovo chrámu, lebo... Ak som nezabudol na nejakú runu, čo asi nie, tak... No, tak sa tam musím dostať, no. Lebo nemáme tu nič, no. Do keľu. OK, ja to nejako poriešim. A začneme epizódu priamo v tom chráme. Alebo pokúsim sa dostať čo najďalej v tom chráme, ako to pôjde. Či sa stane niečo... Či kým sa nestane niečo unikátne, aké takto loadnem. Dobre. Dobre, OK. Dobre, teď ďakujem za sledovanie tejto epizódy a na budúce teda finále, predpokladám. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, majte sa.